To čo je? To je toto, to je toho milión normálne. Preskúmať celú chodbu. To našli, dačo? Dačo sme to našli? Takže čau ľudia, ja som Lemon.sk a dneska ideme preskúmavať zase škôlku a tamtú obrovskú budovu. Minule sme skončili kolo škôlky, poštípala ma pokrýva. Dobre, a teraz sme tu, máme zo sebou svetlo. Tak, dosť silné, ale no iba to v tme poriadne funguje. Vidíte, že nejak to svieti trochu. No ale my sa teraz presunieme na prvú budovu. Prvú budovu. Alebo ideme dovnútra toho tu? Nie. To, do toho? Nie. Tá, dobre. Tak my sa presunieme na prvú budovu. A to je tam úplne vzadu, takže ja to tu teraz strihnem a my tam budeme za chvíľu. Takže ľudia, už sa blížime ku našej cieľovej budove, takže už sme blízko a to by mal, tak kde by ten mŕtvý bobor, či čo to bolo za zviera. Čo? Tam je mŕtvý bobor? Dobre, už ho odobrali, tu bol v minulom parte, alebo pre mňa to bolo včera, už ho odobrali. No áno, 3 dní, 3 party. Dobre. Toto otvárame ako minule. Tu je to. Takže už sme to tu preskúmali. Mám aj také svetlo poriadne, to som ukázala, ale toto druhé ne. To bude dačo, daj aký zabijak na pravie. Takže ideme tu, alebo tu? Asi tu pôjdeme, ne? Dobre, ideme ďalej, ne? Tu sme minule skončili akože preskúmavanie, poďme ďalej. Že čo toto tu je? Aha, magi sú tu. Magi. Neviem, prečo mám zapnuté svetlo, keď tu je dobré osvietenie. Edo. Ale extrémne zlá akustika sa to dobre ozvie. Red Bull. Pena. To je Red Bull. Čo? Tvoj mysl nejaká. Čo? Nebuj. To asi krávy znamená. Ale pozor, nech nespadne toto tu ja. Čo? No to, aha. Vidíš, rebrík tu je. Ale to nespadne, to asi, jak sa robilo. Tam je tu to kreslo. He, tam je kreslo. Tam. A tu sú také madrace. Postele, to už viem, kde to je madrace. Patria k posteli. To asi takto. Takže tu máme východ. Tu máme akože východ. Toto neviem, kde vedie. OK, to nebudeme. A potom pôjdeme do toho tam. Čum, žiarovka. Počkaj, podržíš mi tablet a budeš točiť túto žiarovku, please. Alebo ja. No, mocno sa nerozbíja. Dobre, tak. Dobre. Takže toto máme, tak. No. Čo to je? Neviem. Kus železa nejakého. Dobre, to vzera je úlovok z magneting fishingu. Dobre, ideme ďalej. Asi robím magneting. Ale toto je tu, lana sú zavesené úplne, že tam na dešom sú zavesené. Neviem, čo toto má znamená. To je asi duč. Ani potom sa neprechádza dreve, bo toto nejaké hlboké drevo je. Potom dreve sa neprechádza tomto, bo to je nejaké hlboké. Počkaj, ja si tam vyskúšam posvietiť. No, dobre funguje. Dobre. Takže rozkroti. Takže toto je čo? Edo. Tu horalo, bo to je zhoratý kartón. Tu je nejaký stoleček. Kde? Kde vidíš stolik? Dobre, toto už vyzerá v nedobrom stave. Aha, tu je stolik. Noviny. Čo? To si už srandu, ne? Pane Bože. What the fuck? Okay. Tak to je toto? Čo už nepotrebujeme... Počkaj, tu... Nikoho. Fico! Fico tu je! Už nepotrebujeme nikoho! Fico! Dobre, nevedel som podľa tvare, lebo ja sa do týchto slovenských neviem čoho to... No, nerozumiem. V parlamente. No? Ohoho! To si mi srandu, ne? Hač to. Neviem, ale čum, toto akože... Aha, zabarikadované dvere. Zatvoreme... Nejaký vietor tu húči, počkaj, ja zosilím mikrofón. Teraz ideme do školky, preskúvať školku. Prečo? No, však sa, tak si ešte ani neuvidel tú škôlku. Však strašidelné, ne? Není to strašidelné. Ale nie si tam vybachnú nejaký tu. No to si už srandu, to si myslím, že to na teba vyskočí. 8 dní bude
je bradné. Bo zasa, dneska natočím video a dneska ho aj vydám. Ale večer ho vydám, lebo... No možno aj cez deň ho vydám, ale možno večer. Jau. Tá tu ma dačo pichlo. Dobre, tak možno ho večer vydám. Takže tu sú dvere do tej škôlky. Buď budeš svietiť. Ty, čo máš baterku. Alebo... Dobre. Buď bude takto točiť, alebo svietiť. Takže tu máme to tú škôlku, kde pôjdeme preskúmať celú chodbu. A pekne už to tu osvietilo normálne. No je dobre. A tam tá židlička. A svetlo zapni, rozumieš? Dobre, takže tu máme Tarko. Svetlo. Ideš svietiť dopredu. Ale zapni toto dužové svetlo, hej? Toto druhé. Tak. Oh, a tak budeš svietiť dopredu. Čo tu vidíš? Tam sú nejaké dvere. Dosť miestnosti tu je, ale rozkratané strecha. To čo je? To je toho milión normálne. Oh, tu tie ľudia. Poď to. Svetla sú tu. To je extrém, ja sa bojím normálne. Dobre, takže idem na ďalšie miestnosti preskúmať. A to čo je? A to, mne by zaujímalo, čo je toto? Napíšte do komentárov. Ja viem asi kto. Čo toto? No tá toto typu... asi muselo byť pre peniaze. Asi tu bol niekto ľudí a videl niekto... To je taký kontajner asi iba. Koš, takže nemusíte nič písať do komentárov. Aj tak mám vypnuté komentáre, ale okej. Okay. Dobre, ideme ďalej. Svieť. Dobre svieti toto baterka, dobre. Tu máme toto miestnosť. Dobre, isté čo máme? A tu je čo? Okno. To si ješ sandu, tu bola kúpeľka určite. Pozri, koľko tu toho je. Toto je, neviem, ak sa volá. Respirátory tu treba, alebo ja neviem čo. Tu prišli vandalizmus, nejaký prišiel a ešte... Sa čudujem, že toto nie je postriekané. Čo? Ale tu už neboli, no? Tu. Čo? Tu. Tu chceš ísť? Hej. Takže tu je nejaké okno. Tu asi bola kuchyň. Aj tu bola kuchyň a nejaké sklo sú tu okna, kebyže vyčistí. Ak niekto rozbil sklo, tak... Dobre, ideme ešte ďalej, nie? Ja som tu videl ruku, daj. Prestaň strašiť, hej. Dobre, takže tu máme taký sekretár. Dobre, čím ďalej pôjde, no tak ja viem, tým som viac vystrašený. Sekretár. Dobre, takže tak. Takže... A tam sú dvere, tam pôjdeme. Tam nejdem ja. Možno sú vypnuté, takže... Dobre, takže nebež, aby sme neurobili poplach, aby sme tu nepopadali. Hlavne, že tu je toto pekné také. Dobre. Takže ešte dačo natočíme. Bo 4 minúty, no toto je druhé video, ale... Ok, 4 minúty sme boli v tejto škôlke. Záchod tu bol. Aha. Aj tu smrdí po záchode. A tu sme v minulom parte 2 neboli. Aha, tu bol záchod. Čo to je? Tam sú spôsobne. Fuj, aká veľká pavúčina. Ty, fuj. Oh, takú som ešte nikdy v živote nie. Ja viem, tam asi strikali toto. Tu sú také plné látky normálne. Toto je plné. Čo je? Reproduktor tu. Edo, počul som nejaké cvidli tkanie. No, a cvrčky sú tu, ne? Dobre, takže tu máme elektrické káble. Fuj, aká budova. Jaké to... Liány všade sú. A toto vyzerá... Vidím, čuj ste. Ideme. Hej, ale pozerajte, jak to vyzerá, keď zničíte budovu. Čuť. Aha, jak to... Bordel, všade kopy cihloch, betónu, prachu, všetko. Poďme zavolať tam ten kamión. A taká stará omietka ešte. To takto maľoval, ale to krásne umel, musel byť. Dobre. Poďme zavolať ten kamión. A načo tu sa zbrať ten kamión? No, parte už... Natočili. Ticho? Auto. No, tak to je úplne jedno, že auto, dobre. Takže škôlku sme tak hosiak preskúmali. Tam tie posledné miestnosti, dva, nie? To asi vystrihnuté, lebo tam bude veľká tuna. Neviem, dačo by sme si mali priniesť, nejaké silné svetlo. Alebo neviem čo, ty s tým ešte svietiš? Nie. Dobre. Takže toto video je zatiaľ ešte krátke, ale točím teraz 6 minút a druhé video. Dobre, takže ideme do tých dvoch budov. Chceš vidieť to, tie dva budovy, ako to vnútri vyzerá.
Hej, ale čo je tam? Alebo vieš čo? Poďme zo zadu, zo škôlky, hej? Chrobak. Počkaj, kde je? Nemôžem ho natočiť. O, tu je. Kamoši! Toto je druh živočícha. Tak, dobre. Ktorý je? Tak. Kamoši, Ernest. Hurá, hurá, ka! To je spružina, kábel normálne. Čo? Dobre. Tak to ja tam... To ja to bola hurálka. To z čoho bola? To z čoho bola? To z jakých kvietkoch bola? To z čoho bola horálka? Tak... Kámo, toto je 2021, čo jedli. A fuj, to čo za z čoho tá horálka? Ďalej? Oh, ty vole, to je aký obrovský to... Hej, keď na toto video dáte 500 lajkov, tak ja vylezem tam úplne hore. Tak, a tu už sme sa dozvedli, že čo je toto elektrické. Obvody sú tam. Ale čo sú tam? Elektrické obvody sú tam. Nie, ale to nie je tam. Ale ku tomu by som sa nepriblížoval. Čakaj. Takže ľudia, my ešte pokračujeme vo videu. Upneme sa, ale my sme to našli, dačo? Dačo sme to našli? Tam budeme srať. Pane Bože, to čo je toto? A nejaké noviny. Nejaké to zrajte. Všetky dokumenty, dajaké tu sú nejaké čísla. No. Mne treba kakať. Počkaj, tu je číselný zoznam. Zoznam č. Hej, tu je číselný č. I-minus 8. Lomeno... Poštová banka. Tak, to si môžete screenshotnúť. Tak, možno vám to k dačomu pomôže, to je jedno. Lidi, pozerajte. Oh. To je zo záchodu. To je zo záchodu, ty. To je zo záchodu, a ty to rušiš, ty vole. Dobre. Chcel by srandu ten chlapec asi. No. Dobre, takže tu máme dačo také. Toto je akože extrém... Akej džungli by si chcel ísť? Ty vole, a to fakt vyzerá jak džungla, čo? Poďme tam. A mne sa dačo zaseklo nohu, ten drát. Poďme do džungla. Takže to fakt vyzerá ako jak džungla. Všade tu rastú nejaké stromičí, čo to je? Dobre, tak my nepotrebujeme na to video. Bojím sa, že toto dačo spadne, čumie, aké to je rozchatrále. Tam bola, tu bol kovy. Takže toto bude asi zasa 20 minútové video. To čo tu rastie za... To je lopuh normálne. Jaký veky. Tam mašina, to je mašina. To je tam je úplne nejako vzadu, nejaké dvere sú tam. Dobre, takže ja sa s vami lúčim pre dnešok, takže čau!